Vítame vás v pravidelnej rubrike Udialo sa. Dnes budeme hovoriť na tému Kto ukradol koláč? S týmto prípadom sa nám ozvala pani Vrásková ešte v letných mesiacoch vlaňajšieho roku. No pravda, vysvetla až nedávno. Podozriví boli opravár Igor, ktorý montoval ostrekovače blízko okna, kde sa chladil koláč. Záhradník Mustafa, ktorý na záhrade strihal konáre, a smetiar Jakub. Ideme sa ich opýtať na fakty. Pani Vrásková býva v Ohradoch v rodinnom dome s peknou záhradkou. Opýtam sa jej na okolnosti zmiznutia koláča. Dobrý deň, pani Vrásková. Po tom, čo ste v sobotu upiekla koláč, ako ste nám už telefonovali, kde ste ho dali vychladnúť? Dala som ho do švajze? Áno, určite do švajze. No vlastne nie. Pozrel som sa vonku a bolo príjemné počasie. Preto som dala koláč vychladnúť na parapetu pri kuchynskom okne. Kto bol vtedy v blízkosti vášho domu? V záhrade pracoval opravár, ktorý mi montoval nové ostrekovače. A záhradník, ktorý strihal konáre. Sú tí ľudia spoľahliví? Áno, urobia úplne všetko, dokonca aj to, čo im nepoviem. Kde všade ste hľadala stratený koláč? Pozrel som sa pod oknom, vyspovedala svojho psa Tučka a opýtala som sa mojich pracovníkov, ale nikto nič nepočul a nevedel. Ozveme sa vám, keď niečo zistíme. Teraz sa zastavíme u pána Igora, ktorý má malú dielňu a ktorý v deň zmiznutia koláča montoval nové ostrekovače. Dobrý deň. Dobrý deň, potrebujete niečo opraviť? Áno, problém ukradnutého koláča. Ale ja nie som pekár, ani policajt. Samozrejme, boli ste však prítomní v deň zmiznutia koláča u pani Vráskovej. Spomínate si? Á, ten koláč, tak dobre voňal na tej parapete. Tešil som sa, lebo mi slúbila, že ma ponúkne, ale potom z toho nebolo nič. Ďakujem, že ste si našli trochu času na rozhovor. Pána Mustafu sa nám nepodarilo kontaktovať osobne, ale získali sme na neho telefónne číslo. Oslovili sme ho nasledovne. Haló, kto volá? Dobrý deň, tu Radomír Posko z relácie Udialo sa. Pán Mustafa? Áno, prosím. Chceli sme sa vás z relácie opýtať, či neviete niečo o okolnostiach toho koláča, ktorý zmizol v čase, keď ste robili v záhrade u pani Vráskovej v Ohradoch. Hovorilo sa o tom, ale nič bližšie vám k tomu neviem povedať. Nevšimli ste si niečo podozrivé? Prechádzali tady smetiari. Jediné, čo som postrehol, bolo, že pozreli bližšie do kontajnera a potom sa usmiali, ale že prečo, to neviem. Ďakujem vám za rozhovor, do počutia. Stále teda nič konkrétne nevieme. Naša posledná šanca je smetiar Jakub. Oslovili sme ho pri jednom dome. Dobrý deň, pán Jakub, čo to robíte? Dobrý deň, veď svoju prácu, nie? Čo by ste potrebovali? Mal by som na vás pár otázok, dovolíte? Áno. Chcel by som sa vás opýtať. Záhradník Mustafa nám povedal, že vás videl pri koši pani Vráskovej. Nenašli ste tam náhodou nejaký koláč? Jaj, áno. To bolo nejak pred pár mesiacmi, nie? Áno. Jaj, už sa pamätám, bol ten koláč veľmi lahodný, ani nechápem, prečo ho vyhodila. Ďakujem za vaše odpovede. Prišli sme k pani Vráskovej a povedali sme jej o tom, čo sme zistili počas pátrania. Tak sme sa jej naposledy opýtali. Naozaj neviete, kam zmizol ten koláč? Nie, neviem, keby som vedela, tak by som vám to povedala. A bol aspoň ten koláč chutný? Áno, neviete si predstaviť, akú mal náhodnú chuť. A s touto odpoveďou sa nám pani Vrásková prezradila. Tak, milí rozhlasoví poslucháči,
Zistili sme, že ten koláč má na svedomí pani Vrásková. Potom, čo sa preriekla, sa priznala, že vždy chcela byť v televízii. To sa jej však nepodarilo. Tak je rada, že sa jej venovala aspoň naša relácia. Sme radi, že sme pani Vráskovej objasnili jej vlastnú záhadu vyznutého koláča. Spravodajstvo pripravil Radomír Poskok. Dovidenia o mesiac. Všetci potrebujeme cítiť, že sme dôležití, tak vás prosíme, nerobte to cez reláciu, ale pestujte lepšie rodinné vzťahy.